Dnes mám v poháriku doposiaľ najstarší rum, aký značka Planterej vydala. 40 rokov zrejúci rum z jamajskej destilérie Clarendon, ročník 1984. Planterej tento rok doslova chrli jednu novinku za druhou. Ja mám dnes v poháriku len pred nedávnom vydaný rum Clarendon 1984. Tento rum zrel celých 35 rokov v tropických podmienkach Jamajky v Bourbonovom súde. No a následne bol prevezený do Francúzska, kde zrel ďalších 5 rokov v súde po Cognacu Ferrand. A akože pozrite sa na tú krásku. Fľaša sa predáva v masívnej a bohato vyzdobenej krabici. Po jej otvorení vnútri nájdeš certifikát pravosti podpísaný masterblenderom Alexandrom Gabrielom, plaketu s číslom fľaše a čo veľmi oceňujem, okrem fľaše v plnej veľkosti v balení nájdeš aj malú fľaštičku s objemom 3 cl. No a ja som dnes práve túto vzorečku otvoril a poďme ju teda spolu ochutnať. Už keď som iba tú vzorku otvoril, tak som hneď zacítil výraznú vôňu tohto rumu. Ja osobne v ňom cítim nejaký ananás, kokos, také exotické koreniny, nejaký badián, čierne korenie. Vo všeobecnosti by sa dalo povedať, že ten profil na nose je taký ovocno-drevitý. Po chvíľke v poháriku sa otvára do takých citrusových tónov. Je naozaj veľmi výrazný. Tá vôňa ma veľmi baví objavovať. Stále sa tam nachádza niečo nové. Teraz už prechádza do takého vanilkovo-karamelového koláča. Je to naozaj že veľmi, veľmi pekná vôňa. V chuti Wow. V chuti je krásne intenzívny, percento alkoholu 57,2, krásna ovocnosť, taká až do takých kyslejších ovocných tónov, sušený pomaranč, možno citrusová kôra, ananás, drevitosť a v závere všetky tieto tóny pokračujú. Ten rum je naozaj že veľmi dobrý. Asi by som nepovedal, že je to úplne najlepší rum, aký som kedy pil, ale rozhodne patrí do mojej top 10. Predsa len 40 rokov v súde spraví svoje. Ten rum je naozaj krásne vyrobený, plný, hutný, komplexný, intenzívny. Fakt, že super. Ak sa ti toto video páčilo, budem rád za každý like, komentár alebo zdieľanie. No a ak chceš v budúcnosti vidieť viac takýchto videí, tak mi nezabudni hodiť follow.